rozhádzaná po osade. Za likvidáciu odpadu teraz obec zaplatí 1000 eur. Ja hovoria, že nejaký kamión prišiel, či čo, a že dávali veci, či čo, rovno. Ale zrazu prišiel a ponúkol. Takto skončila neohlásená charitatívna zásielka šatstva, obuvy a kadečoho iného. Miestni si vybrali hodnotnejšie kúsky a to, čo sa nepáčilo nikomu, ostalo ako ozdoba snehovej nádielky. Boli to aj značkové veci, aj hračky tam boli, čo je na škodu, no a zimné veci, to nie letné, ale zimné veci. Pozerám, že periete a že aké tam boli veci. Máte aj z tých vecí niečo? Áno, z bundy sme zobrali, také veci, čo boli dobre, sme zobrali. Prečo toto ostatné na zemi ostalo? Tá, deti, ne? Deti urobili taký bordel. Prečo to hodili tak na zem a okolo kontajnerov? Tak ja tu neznám, čo. No ja to považujem za nelegálnu skládku a príjmeme nejaké opatrenia určite. Obec sa pustila do upratovania. Charita v osade napokon skončila tak, že za likvidáciu toho, čo z nej zostalo, zaplatia z obecnej kasy. Vyčíslili sme to dnes, bude to stať okolo 1000 eur. Toľko ostalo toho? No, to roztrhané, také potrhané, všetko bolo. Čo sa vybrali, to mohli zobrať naspäť, tak kde, odvez. Po osadách. Teraz to bude stať 1000 eur, než to odpratanie. Starostka hovorí, že to nebola žiadna oficiálna charita, predpokladá, že išlo o súkromnú aktivitu. V kamióne boli aj takéto kancelárske stoličky, ktoré evidentne už majú dobré časy za sebou, ale aj korčule na rad. Malo by to byť určite adresné, minimálne cez obecný úrad alebo cez terénnych sociálnych pracovníkov. Však toho zobral, treba bol popratať. A nenechali tak. Všetci nejdu upratať, všetky to zobrali, nejdu všetky. Z Kminian Vlado Jurek, televízia Joj.